Kamaráti, ahojte, ja vás vítam pri štvrtom videu. Dnes s Adamom opäť raz a znova je tu príbeh z Káčerova. V každom prípade už máte napísané svoje sny a ciele, viete čo je váš úspech, už máte nachystaný vision board a už máte aj nejaký prehľad o tých peniazoch. Adam, a čo teraz budem vlastne robiť? Teraz som zamestnaná, som za počítačom, zarábam 1000 eur, 1500 eur a športujem, ale to nie je to, čo by som úplne chcela robiť. Ja by som chcela malovať a chcela by som kresliť obrazy a živiť sa tým napríklad. Hej, čo by som teraz mala robiť? V každom prípade dôležité to na začiatok je si uvedomiť to, že budete sa musieť učiť, budete potrebovať nové informácie a začať tie informácie aplikovať, pretože pokiaľ nie ste ešte tam, kde ste chceli byť, znamená to, že ešte niečo neviete a ešte niečo nerobíte pravdepodobne. Hej. Ako sme si ukazovali, tú ľavú pravú stranu rozdeľuje mozog, to má každý z nás teda, a mozog sa učí sám, to znamená, že on sa naučí všetko, čo vidí a čo počuje. To znamená, že pokiaľ som sa doteraz učil, povedzme, že z internetu, učil som sa z telky, učil som sa z nejakého rádia, kde poznám všetky pesničky naspamäť, tak viem, že pravdepodobne asi nič nezmením. Keď som v tom istom kruhu, v tom istom okolí, tak pravdepodobne nič nezmením. Aj medzi tými istými kamošmi, veľakrát tí kamaráti ostanú na nejakej úrovni a už sa neposúvajú ďalej. To znamená, že neprichádzam do styku s novými podnetmi, s novými myšlienkami. To znamená, že budem mať tie staré výsledky. Vždycky je to nejaká informácia do hlavy, informácia. To je nejaká myšlienka z toho. Potom je to nejaká akcia a je to nejaký výsledok. Čiže vždy je to nejaký cyklus toho celého. To znamená, že aby sme sa dostali k novému výsledku, potrebujeme do toho mozgu dať nejakú novú informáciu. To znamená, že potrebujeme sa začať učiť možno z nejakých kníh, hlavne od ľudí, ktorí sú tam, kde my by sme chceli byť. To znamená, že môžem mať nejakého mentora, alebo môžem mať nejakého učiteľa, nazvime to. Môžem ísť na nejaké podcasty, môžem ísť aj na ten internet, ale hľadať si tam informácie, ktoré ja akoby pre ten môj výsledok potrebujem. Preto vlastne potrebujeme vždy tu mať tú konečnú víziu, pretože automaticky, keď mám cieľovú destináciu a finálnu destináciu, tak viem prispôsobiť to správanie tomu výsledku. Pokiaľ chcem byť hráč NHL, tak pravdepodobne nebudem trénovať futbal. To znamená, že niektorí z vás možno trénujete futbal a chceli by ste byť hráči NHL, hokeja, a to moc veľmi nekorešponduje s tým. To znamená, že pokiaľ chcem niekde byť, potrebujem sa dostať do toho prostredia, kde tí ľudia sú. To znamená, že pokiaľ ja mám nejaké svoje sny a ciele, nejakú víziu, tak sa potrebujem dostať medzi ľudí, ktorí si za tými svojimi cieľmi, nie že ich majú všetky splnené, ale že si za nimi idú, že to skúšajú, že nad sebe pracujú a že niečo nové testujú. Takže toto je základ, čiže ja som tiež v tom procese, ja mám svoju víziu, som v komunite ľudí, ktorí sa posúvajú ďalej a na tú cestu beriem zo sebou ďalších ľudí. Takže pri ďalšom videjku si znovu ukážeme ďalšie veci. Tentokrát vám odprezentujem môj projekt, ako to funguje, už som to možno spomínal minule, dneska to malo byť, neviem, už som sa v tom stratil. V každom prípade mozog sa učí sám a budem potrebovať nové informácie. Pekný deň.